Američanka Paula tvorila 4 roky pár s Markom. Ich vzťah evidentne neskončil pokojnou cestou, keďže kvôli neustálemu obťažovaniu ex-partnera dostala Paula na rok zákaz Marka kontaktovať. Žena sa však vynašla a ani nie týždeň po vynesení rozsudku začala vypisovať na Facebook. Ale komu? Markovmu psovi, ktorý má tiež tam založený, teda svoj vlastný profil. Jedna z mnohých správ znela: čo sa stalo tvojej mame? Vyzerá zle. A čo skoro bude vyzerať horšie? Keďže Marko pes nereagoval ani na ďalšie provokácie, Paula sa nezdržala a napísala rovno bývalému: dala som tvoje meno a adresu na internet, idiot. Súd ju odsúdil na rok podmienečne s pokračovaním zákazu kontaktovať ex-partnera. O tom psovi tam už nie je, že či aj on má zakázaný naďalej ten kontakt. No. Čo ste ticho? Však no, to je... Dobre, môžem ja. Hej, to už není o kadejakých týchto pikantných... Preto ja som bol ticho najprv, lebo som si spomenul, že ja som mal kedysi podobnú priateľku. A pamätám si, že mal som narodeniny a ona mi dala tortu a neboli tam sviečky. A ja som sa pýtal, prosím ťa, kde mám sviečky? A ona mi na to, čo si ty chceš ešte želať? Mišo, dobre si vyberáš. A to počkaj, že čo si ty chceš ešte želať? Že však všetky sny sa ti splnili, keď si stretol mňa. Ne? A ja som ako tá sviečka, dávam ti teplo, svetlo, nasereš ma, podpálim ti dom. Tak ale toto je veľmi podobné jednému nášmu známemu, a to je fakt pravda. Nadbiehala kolegyňa a dosť ho to už otravovalo, ale ona sa ho nevzdávala. A raz mala narodeniny, bola veľká sešlosť, sadla si vedľa neho a už teda sedela, hasli svetla, aby doniesli na servírovacom stolíku tortu aj so sviečkou. A zatiaľ sa ona na ňo vrhla. A keď zasvietilo, tak mu stále visela na perách. Totiž na umelom krupe sa jej uvoľnil drôtik. A to je pravda. Ja som pri tom bola. A ten drôtik... Nebola som to ja. Ten drôtik mu prepichol spodnú peru, takže sa nemohla od neho oddeliť. A on horko, ťažko potom si ten drôtik dal preč a povedal jej, že... Ani boskávať nevieš, však aj boskávanie potrebuje grif. Si mi pripomenula jedného môjho známeho, ktorý bol inak veľmi slušný a taký úctivý. A všetci sme si mysleli, že on nedokáže byť ani náznakom niekomu nepríjemný a drzý. Ale keď si vypil, tak vždy si vyhliadol v spoločnosti dámu, ktorá bola najviac ako obdarená. Sadol si k nej a hovoril jej: vieš o tom, že veľké prsia znamenajú aj veľkú zodpovednosť? To bol pre mňa kompliment. Akože je to také, že s tým nekontaktovaním, že väčšinou je to tak, že keď sa rozídete, tak je dobre si dať taký naozaj že čas, že povedať si, že naozaj nepíšme si, lebo ani neviete a už ste naspäť tam, že Mišo? Tak. To je proste... To sa vám stalo, hej, vám. Ale sranda je, že vždy to je, ten jeden z tých dvoch to nevydrží. Mm-hmm. A ja som raz tak akože sa rozišiel a to bolo, boli od seba, ale stále mi chodili také správy, že máš sa inak fajn, zvládaš to. A ja sa hovorím, že musíš byť silný, že neodpisuj, no. Že toto. Potom prišla ďalšia správa, ďalšia. A už som bol taký, že tak si hovorím, kurni šopa, hej, že už som bol v takom šungu, tak som napísal, že vieš čo, že kurni šopa, my si povedali, tak mi nepíš, no. Že proste daj mi pokoj, že nechcem sa o tom, toto. A najprv som tam napísal, to som zložil, teraz mi zvoní telefón. Ja že, Pane Bože, hej. Tak akože som to dvihol a počujte, na druhej strane bola moja stará mama. ktorá sa volala tak, jak moja frajerka. Ja som si...
A jej moja mama jej povedala, že Sago sa rozišiel toto a ona mi písala a Zarenka vraví, že keď sa so mnou už nechceš rozprávať, ja to pochopím, ale... Tak počujete, dávajte si pozor, komu odpovedáte. Ja som chcel celý čas povedať, že ako vtip, že budem fani, že poviem, že to ti určite mama písala. A to ozaj. Koľko je takých chuderiek, ktoré chcú niekoho uloviť a nedarí sa im to. Ja by som dala taký príkaz zo svojho života. Z vlastnej skúsenosti. Od 16. roku svojho života sa ho držím zubami a nechtami. A to je najlepšia rada pre daj každú nám, starú nám, dievku. No lebo máš ten drôtik, vieš. Počúvajte, ale obdivujem toho psa, že sa zdržal komentára. Nie? Však, pozrite sa, však ona písala ako o tvojej mame, o tej hrozostrašnej predchádzajúcej. No tak pes mohol opísať, pozri sa, horšie ako vyzerala moja predchádzajúca mama, to už nemôže byť, nie? A mal, a Hulk. Ale zase to možno by sme sa mohli zastať aj tej Pauli, lebo keď to čítam vlastne, tak vlastne, ale zoberte si, že z koľkých sračiek ho za tie roky vytiahla, koľko grciek po ňom vytepovala, koľko venčenia, hoci kedy si ten pánko zmysle ráno, v noci zozadu, žrádlo mu až pod nos nosila, peliešok navoňaný. Ja sa nečudujem, že je praskli nervy. A to, že nestala za odpísanie tomu psovi, to už je úplný vrchol. Aj takto sa to dá. No, počúvajte, ideme sa lúčiť aj s vami, samozrejme, milí diváci. Chcem vám poďakovať za pozornosť. Chcem povedať, že sa tešíme na stretnutie s vami o týždeň. Ale keďže medzi tým bude Mikuláš a my sa nestretneme, ako tu sedíme, tak ja som vám také malé darčeky, takého malého Mikuláša všetkým pripravila. Olinka, prosím ťa, Mariankovi na Mikuláša, tebe na Mikuláša. Len jedno, ja mám Tomášovi na Mikuláša. A táto hviezda, neviem, či je to tá vaša, ale toto je špeciálne pre Miška. Ďakujeme. Tak to je neuveriteľné. Ja som vedel, Eňa, jak máš ten zákaz ma kontaktovať, vedel som, že ty nájdeš spôsob, ako by to... Mám Davidovú hviezdu, ale z druhej strany je muchotrávka. Ty sa ale fakt nič nechcela povedať, Miša. Dobre, končíme, majte sa pekne, budeme sa vidieť a počuť opäť o týždeň.